Ahojte, prajem krásny jarný deň. Volám sa Zdeněk Michálek a spolu si dneska pripravíme tradičné veľkonočné menu, domáci zemiakový šalátik s domácou majonézou a varené udené kolienko. Na prípravu zemiakového šalátu a domácej majonézy budeme potrebovať zemiaky, kyslé uhorky, vajíčka, horčicu, trošičku jogurtu, ktorý pridáme do majonézy na odľahčenie. Budeme potrebovať ocot, olej, soľ, korenie. Tak ako do klasického tradičného zemiakového šalátu si ešte povaríme v octovej vode koreňovú zeleninku a nakrájanú cibulku. Na udené kolienko budeme potrebovať iba hrniec, vodu a korenie čierne, nové a bobkový list. Začneme tým, že si dáme 5 zemiaky do rúry, omyté zemiaky v šupke, koleno dáme do vody, pridáme bobkový list, nové korenie, čierne korenie. Preto, aby sme netrávili celý deň v kuchyni, použite tlakový hrniec, kde nám tá príprava bude trvať približne ako zemiaky 40 minút. Takže si na našom tlakovom hrnci nastavíme presný čas. Zeleninku si uvaríme v mierne slanej a kyslej vode. Zeleninka nám potom dodá krásnu kyslastú chuť zemiakového šalátu. K zeleninke si dáme ocot, obyčajný kryštálový cukor a trošku soli. Necháme variť približne 10 minút. Dali sme zeleninku a medzi tým si dáme uvariť 2 vajíčka, ktoré použijeme na ozdobu zemiakového šalátu. Nakrájané uhorky už začneme dávať do pripravenej veľkej misy, v ktorej budeme miešať zemiakový šalátik. Teraz si nakrájame cibulu. Aby sme si to zjednodušili a urýchlili, tak si rozmixujeme. A takto nasekanú cibulku na chvíľičku pridáme k zeleninke. Krátko prevaríme preto, aby nám stratila takúto svoju prirodzenú ostrosť a potom nám v šalátiku zostane krásne sladučka. Tak, všetko sa nám varí a teraz si pripravíme domácu majonézu. Budeme potrebovať 2 žltka. Pridáme lyžicu obyčajnej plnotučnej horčice. Najskôr si rozmixujeme samotné žltka s horčicou a potom pridávame olej. Použijeme tyčový mixer so špeciálnym majonézovým nástavcom. Majonézu si dochutíme solou, korením a odľahčíme trošku bieleho jogurtu. Scedili sme si zeleninku a pridáme k nakrájaným uhorkám. Trošičku premiešame, zeleninka nám krásne skladne a pekne sa nám spoja chute uhoriek a zeleninky. Tak, zemiačky máme upečené, tak si ich vyťahneme. Chvíľičku ich necháme schladnúť a ošupeme. Keď sú ešte trošičku zemiaky teplé, krásne idú ošupať bez pomoci noža alebo škrabky. Musíte rátať s tým, že keďže máte takto upečené zemiačky, že sa vám budú trošičku droliť. Ale potom oceníte tú chuť upečeného zemiaku. Krásne tu voňajú tie zemiačiky. Dáte si? Všetko v mise máme nakrájané, nachystané, z láhunka, všetko premiešame. Pridáme našu domácu majonézu, pridávame postupne, nakoniec si trošku majonézy necháme na ozdobu. Keďže máme jar, Veľkú noc, doplníme si šalátik čerstvým hráškom. Chutíme si solou, korením. Šalátik si dozdobíme zvyškom majonézy, nakrájaným vajíčkom a nakoniec dozdobíme listkami petržlenovej vňate. Keď sme si vypustili paru, bezpečne otvoríme hrniec a vyndáme si mäsko, sa nám krásne rozpadá. Škoda, že tú úžasnú voňu necítite. Ako najlepšie nakrájať
ať už pečené, anebo varené koleno. Vždy je dobré krájať pozdĺžne okolo kosti, tak aby každý z hostí dostal aj kúsok mäsa, aj kúsok kože. Tak, máme navarené a dámy, šibači už sú za dverami.